Idem. Dobrý deň, priatelia. Vítajte vo videu Weekend Warriors, v ktorom si prejdeme, čo si treba priniesť na Weekend Warriors kurz, takisto, čo od nás dostanete, aké vybavenie a výzbroj, a takisto, čo sa na Weekend Warriors kurze naučíte, tak aby hneď po konaní kurzu ste si vedeli efektívne zahrať v rámci airsoftovej akcie tu na Airsoft ihrisko Jabloňové. Čo si priniesť na náš Weekend Warriors kurz? V prvom rade je to oblečenie ideálne zemitých farieb, to znamená olivová, hnedá, možno čierna, niečo staršie, čo vám nebude vadiť, ak sa to zašpiní alebo natrhne niekde na kríku. Takisto topánky, ideálne turistické topánky s vysokým členkom, alebo aspoň nejaké trekkingové turistické tenisky s pevnou podrážkou. V neposlednom rade je to nejaká šatka alebo bufka, respektíve odporúčame košelu s golierom, tak aby keď dostanete zbraň s popruhom, ste si neoškreli s tým popruhom krk. Dostanete samozrejme základnú bezpečnostnú výstroj, to znamená masku, bude to celotvárová maska alebo okuliare so sieťovou maskou, rukavice, takisto dostanete výstroj, to znamená vestu, rovnakú ako mám teraz ja na sebe, HX50 od Nabru, dostanete zásobníky, dostanete zbraň s popruhom a dostanete od nás takisto odhadzovák, čo je sumka, ktorú budete mať na sebe na použité zásobníky. Prejdeme si takisto základné pravidlá manipulácie so zbraňou, keďže airsoftové repliky sú veľmi podobné ako ostré zbrane. Túto skúsenosť budete vedieť preniesť aj do života v prípade, že by ste sa stretli s ostrou zbraňou. Tie najzákladnejšie pravidlá v tomto prípade sú: s každou zbraňou vždy zaobchádzam, ako by bola nabitá, nikdy nemierim na to, čo nechcem zastreliť. Prst na spúšť dávam iba v prípade, že idem strieľať. Tu je možno jedna zaujímavosť, naučená z hollywoodských filmov a podobne, kedy 100% ľudí, ktorí sa prvýkrát stretnú s puškou alebo s pištolou, dajú prst na spúšť v momente, ako ju chytia. No a v neposlednom rade je to situačný prehľad, pretože keď už idem strieľať, potrebujem nielen byť zameraný na terč, alebo teda na tú druhú osobu, po ktorej strieľam, ale takisto vedieť, čo je pred tou osobou, čo je za tou osobou, naozaj, aby sme si neublížili, aby sme sa zabavili v rámci airsoftovej hry. Ako ďalšie vás naučíme základné airsoftové pravidlá. Tie úplne najzákladnejšie sú: strieľam vždy tam, kam vidím, to znamená nevystrukujem zbraň za prekážku, ale vždy potrebujem mať namierené. Zásah platí do akejkoľvek časti tela alebo výstroje. Ak si nie som istý zásahom, či som teda dostal, napriek tomu odchádzam na respawn. Je to v rámci fair play. Ak si nie som istý, či som protivníka zasiahol, nehádam sa, ale strieľam ďalej, pretože je veľká šanca, že som ho nezasiahol, väčšia ako to, že on zásah nepriznal. No a po zásahu kričím hit alebo mám, vyťahnem si reflexnú vestu, dvihnem ruku so zbraňou nad hlavu a odchádzam na respawn po nový život. V rámci kurzu si ukážeme takisto tzv. Gunfu, kedy okrem manipulácie so zbraňou, to znamená, ako sa vyberá zásobník, dáva naspäť zásobník, ako sa prepína poistka na zbrani, si ukážeme aj, ako efektívne bojovať so zbraňou. V prvom rade je to správne mierenie a správny postoj so zbraňou. Keď si vyskúšate toto a vysvetlíme si to jednotlivo, tak nasledujú rôzne postoje so zbraňou, spôsob, akým efektívne bojovať v rámci airsoftovej hry, to znamená 45 stupňové uhly napríklad, ako zaklaknúť, ako zalahnúť, ako sa dynamicky pohybovať, aby ste neboli len na jednom mieste, aby ste boli vy ťažším terčom pre protivníka. Ako posledné v rámci kurzu si prejdeme správnu komunikáciu. V rámci vybavenia, ktoré dostanete, budete mať vysielačky od nás, ale prejdeme si komunikáciu aj bez vysielačiek, ako označovať body záujmu, ako komunikovať so svojimi spoluhráčmi a následne takisto aj správnu komunikáciu vysielačkou. Nakoniec by som vás rád pozval na náš kurz Weekend Warriors. Kliknite si na weekendwarriors.sk, nájdete nás na webe, nájdete nás na Instagrame, nájdete nás na YouTube a poďte si to skúsiť. Airsoft je sranda. Čau!